Ahoj, dnes si povieme v našom krátkom tutoriáli o tom, ako registrovať nového obchodného partnera. Takže keď ideme zaregistrovať nového obchodného partnera, tak samozrejme potrebujeme sa nalogovať na svoju stránku. Takže napíšeme si svoj username, alebo teda svoje meno, akým sme sa registrovali do spoločnosti WorldGN, a zaklikneme .worldgmn.com a dáme Enter. Takže nalogujeme sa na svoju stránku a nemali by sme sa prihlásiť do svojej stránky. To je dôležité. Proste takto by mala vyzerať naša základná stránka a tu klikneme na tlačítko Join. Potom nás presmeruje na stránku, kde máme krásne ukázané modré okno, register, a klikneme na šípku. Otvorí sa nám vyplňovací formulár, kde zadáme základné veci. Tu vidíme, že kto je sponzor, a tu vypisujeme údaje nového obchodného partnera. Takže first name je meno, last name je priezvisko. Dátum narodenia, tax kóde, tam zadáme číslo občianskeho, gender, to je pohlavie, buď malé alebo female, teda muž alebo žena. Zadáme, v akej krajine bývame, v štáte, a ďalšie veci, samozrejme telefónne číslo danej krajiny, kde mám svoj telefón, takže v tomto prípade Slovakia. Zadáme potom telefónne číslo, adresa, smerové číslo mesta, tu zadáme mail. Odporúčam pri registrácii vždycky zadávať Gmail mail. Pokiaľ nemáte na Gmaili mail, odporúčam si ho vytvoriť. Pokiaľ tu máte zadaný username, tak ho prosím vás pekne vymažte, a takisto aj heslo. A vždycky odporúčam pri registrácii username dať meno nového obchodného, celé meno svojho nového obchodného partnera, všetko malým, bez diakritiky a spolu. Takže pokiaľ by to bol Jožko Mrkvička, tak dáme Jožko Mrkvicka dohromady, všetko malým. Pri hesle si treba uvedomiť, že potrebujeme minimálne 8 znakov, z toho musí byť jedno veľké písmeno a jedna číslica. Takže, ale minimálne 8 znakov. Takže tu si zadáme heslo a confirm password je potvrdiť heslo. Takto vyplnený formulár musíme prejsť sem dole, zaklikneme tlačítko a dáme pokračovať. Ja v tomto prípade, keďže to nemám vypísané, takže nemôžem dať pokračovať, lebo mi to samozrejme vypíše, že nemám vypísané všetky tieto náležitosti. To vás aj upozorní v prípade, že ste niečo zle zadali a automaticky vás to presunie na kolónku, čo máte zle zadané. Takže v tomto prípade takto vyplnený formulár, jak už som spomínal, dáte continuate. Po continuate sa vám zobrazí následná stránka. Ja už kliknem na tohto zaregistrovaného obchodného partnera. To len, aby ste mali možnosť vidieť, že čo sa vám ukáže, keď zaregistrujete nového obchodného partnera. Takže sa vám ukáže takáto stránka, kde máte možnosť si vybrať, aký produkt chcete kupovať. Takže tu máte možnosť výberov. Pokiaľ to ešte není zaregistrovaný obchodný partner, že si nekúpil zo žiadnych balíkov, ešte tu za Smartpackom, tu je ešte jedna kolónka, kde uvidíte Affiliate Pack, ktorý stojí $39. Tu v tomto prípade to nevidíte kvôli tomu, lebo obchodný partner je už registrovaný. Nakoľko je to len ukážka, takže aby som nevytvoril zbytočnú novú registráciu. Takže tu namiesto Affiliate vám tam ukáže Free Member. No a potom
kde máte Use Voucher, tam sa vám ešte ukáže kolónka Affiliate Pack Voucher a takéto okienko, ako máte tuto pri Smart Vouchery. To len pre informáciu, aby ste videli, keď zaregistrujete alebo budete registrovať nového obchodného partnera. No a keďže idete tohto nového obchodného partnera registrovať, tak väčšinou tu dole na spodu si vyberiete možnosť registrácie na buď na ten affiliate kód, alebo priamo na SmartPack za $139. Vy si môžete vybrať jednu z možností. No ale keďže tento obchodný partner už je registrovaný na afilieta, takže zaklikneme názornú ukážku, aby ste videli, ako to pokračuje ďalej, na SmartPack Voucher a dáme kúpiť. No a tu sa vám zobrazia takéto informácie, zakliknete samozrejme túto kolónku a dáte pokračovať. Chvíľočku počkáme a tu sa nám ukáže, že koľko bude platiť daný obchodný partner. No a tu máme možnosť výberu, keďže obchodný partner ide platiť bankomatovou kartou, zaklikneme položku Adyen, to je možnosť platiť kreditnou kartou Visa, Mastercard alebo Amex, je to v rámci Európy a dáte Buy Now. Chvíľočku počkáme a zobrazí sa nám možnosť platieb buď kreditkartou alebo Paysafe Card. Dneska si povieme o platbe kreditnou kartou, zaklikneme na to a tu vypíšeme všetky potrebné informácie. Číslo vašej karty na prednej strane, to je to 4, 8, 16 miestne číslo, názov karty, teda meno karty, tu máte dokedy vám karta platí, mesiac a rok a tu zadáte tzv. CVC kód, ktorý máte na druhej strane kreditnej karty, tam, kde máte váš podpis a za tým podpisom máte maličké biele okienko, kde máte 3 čísla a tie zadáte sem a dáte Pay. No a samozrejme odporúčam si u svojej banky zistiť, že či vaša karta podporuje platbu cez internet, cez obchodníka a pokiaľ áno, tak samozrejme treba si zistiť, aký limit máte možnosť platiť cez kartu, cez obchodníka na internete. Tieto informácie si prosím pekne treba vyzistiť u vašej banky, či to takto máte pripravené. No a keď máme registráciu spravenú, automaticky sa partner upgradene na požadovanú licenciu, akú ste si vybrali. Takže to je na záver tohto krátkeho tutoriálu, ako registrovať nového obchodného partnera. Samozrejme, aby som nezabudol, po registrácii obchodného partnera treba ísť do jeho mailu, lebo prídu tam 4 maily a jeden z nich je tzv. Confirmation mail alebo confirmation mail. Na tento mail treba kliknúť a je tam dlhý link, ktorý treba potvrdiť. Tento úkon je povinný. Keď toto všetko spravíme, máme nového obchodného partnera zaregistrovaného. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a verím, že vám tento tutoriál pomohol.